Že každý z nás po predpitej noci si doniesol domov malý suvenír. Tak ja vám poviem úprimne, že ja som po predpitej noci nikdy neprišiel domov. Ja som chodil vo dvojici. Ja a moja opica. Tak ja neviem, no. To je také, že po prepitej noci. Nepamätám si, že by som niečo takéto, ale nie, že by som mala tak vypité, že si už ani nepamätám. Jedno s druhým. Ale ja mám vám taký syndrom, krátko to musím povedať. Volá sa to syndrom štedrosti. Že keď si trošku mám takú náladu a je partia u nás a tak a kamarátka povie, ježiaká pekná váza, tak zober ja hneď. Zober si. Páči sa ti, že si už zober. A ten tvoj manžel, aký fešák. Nech sa ti páči. Ja som toľko vecí od teba dostala, že ty musíš byť furt opýta. Ale sa mi stane potom také, že kamarátku vidím, že má na krku reťazku. Presne takú istú ako ja. A ja tú svoju neviem nájsť. No tak sa jej pýtam tak nejak slušne, že počúvaj, ale Kaťa, ty máš takú istú, takú ako ja mám reťazku, ako... A to vieš čo, lebo mne chýba odvtedy, ako ste boli u nás naposledy. Dourážala sa na smrť. Jasne, že som jej udarovala. Len som na to zabudla a potom som to musela tak opravovať, že ale veď ja viem. Ja viem, že som ti udarovala. To som ťa len tak skúšala. Syndrom štedrosti je nepríjemný. Tieto hodinky, neviem, či si pamätáš. Tie náhodou si pamätám.